Dobrý deň, vážení priatelia. Dnes budeme pokračovať v téme, ktorú sme začali v predchádzajúcom videu. Out režim. Minule sme si vysvetlili, čo to ten out režim je a ako ho využívam. Ako si ho zadám do tachografu a hlavne sme si ale povedali, kde môžem ten out režim používať. Používam ho, keď sa pohybujem na neverejných cestách, neverejných komunikáciách, neverejnom priestore. To znamená, som niekde v rámci areálu firmy, som niekde v kamenolome, som v lesnom poraste, kde pre vás zvážam nejaké drevo. Takisto out režim môžem využívať, pokiaľ jazdím na dodávke, teda vozidlo do nejakých 3,5 tony, autobusy mestskej hromadnej dopravy a podobne. Tiež sme si ukázali nejaký reálny príklad, ako s tým out režimom pracovať. Dnes budeme pokračovať a budeme pokračovať zase na určitých príkladoch. Na jednotlivých príkladoch si ukážeme znovu, ako ten out režim budem využívať, kde ho budem využívať, ale dnes sa zameriame hlavne na to, že ako budem v tomto prípade pracovať s tachografovou kartou. Sú situácie, kedy tam tú tachografovú kartu nemusím mať, sú situácie, kedy tú tachografovú kartu do toho tachografu vkladať musím a my si to dneska pekne vysvetlíme. Poďme teda na to. Ako prvé sa v krátkosti vrátime k príkladu, ktorý sme použili v predchádzajúcom videu. Vysvetlili sme si, ako si pomocou out režimu viem ušetriť čas. V úvodzovkách povedané, viem si predĺžiť tú svoju pracovnú zmenu. Teraz sa zameriame hlavne na to, ako v tomto prípade budem používať tachografovú kartu. Ráno začínam svoju pracovnú zmenu. Prichádzam do vozidla a do tachografu vkladám tachografovú kartu. Karta je vložená, začínam jazdu, začínam svoju pracovnú činnosť. Vykonávam svoju prácu vodiča. Jazdím, prichádzam na nakládku, nakladám tovar, zabezpečujem prepravu tovaru na miesto vykládky. Dodržiavam pritom všetky pravidlá vyplývajúce z nariadenia 561 z roku 2006. Dodržiavam teda dobu jazdy, bezpečnostné prestávky a podobne. Prichádzam na miesto vykládky, kde budem používať out režim. Do tachografu zadávam out režim, ale karta zostáva v tachografe. Kartu nesmiem vybrať pred ukončením pracovnej zmeny, to znamená, že napriek tomu, že využívam režim out, tachografová karta je stále vložená v tachografe. Napriek tomu, že vykladanie tovaru vykonávam na out režime, pri práci s tachografovou kartou sa pre mňa nič nemení. Celý deň, celú pracovnú zmenu a je úplne jedno, či používam alebo nepoužívam out režim, je karta založená stále v tachografe. A ja ju vyberám, až keď ukončím svoju pracovnú zmenu. Až keď opúšťam vozidlo. Poďme na ďalší príklad. Vozidlo stojí v areáli dopravnej spoločnosti. Vodič, ktorý na ňom jazdí, čerpá týždenný odpočinok. V tachografe teda nie je vložená žiadna tachografová karta. Ja však v rámci areálu tej svojej firmy potrebujem to vozidlo presúvať. Potrebujem ho pristaviť na nejakú nakladaciu rampu. Potrebujem si ho umyť, idem na umývárku. Potrebujem zabezpečiť nejaký servis, takže presúvam ho do dielne. Prípadne zapájam, rozpájam tú jazdnú súpravu, pripájam si náves, príves. A práve pre takéto účely je režim out určený. Keď sa to vozidlo pohybuje v rámci neverejnej komunikácie. Ako budem v tomto prípade pracovať? Ako budem v tomto prípade postupovať? Ako budem pracovať s tachografovou kartou? Pred posunom vozidla je potrebné tachograf prepnúť do režimu out. Po aktivácii out režimu tachograf zaznamenáva jazdu, ale zaznamenáva ju ako inú činnosť. Údaje o tejto jazde sa teda nezapočítavajú do pracovného času vodiča a neovplyvňujú denné ani týždenné časy jazdy. Po presune vozidla v areáli sa tachograf opäť prepne späť z režimu out do bežného režimu. V tachografe v tomto prípade nemusí byť vložená tachografová karta, pretože v tomto režime tachograf nezaznamenáva činnosť vodiča podľa nariadenia 561 z roku 2006.
Presun vozidla v rámci areálu firmy vykonával napríklad nejaký iný zamestnanec, iná osoba, ktorá nemá povinnosť viesť takýto záznam o činnosti v tachografe. Dôležité upozornenie. Pri aut režime sa vozidlo pohybuje mimo verejných ciest, teda v našom prípade je to uzavretý areál firmy. Ak by sa vozidlo, čo je len na krátku chvíľu, dostalo na verejnú komunikáciu, išlo by o porušenie legislatívy. V takejto situácii mi napadá myšlienka. Ja som doma, mimo vozidla, čerpám týždenný odpočinok. Tachografovú kartu mám pri sebe, nie je vložená v tachografe. Na konci odpočinku prichádzam do vozidla, do tachografu vložím tachografovú kartu a pomocou dodatku si svoju činnosť spätne doplním. Ja som celý víkend čerpal bezpečnostnú prestávku, mal som týždenný odpočinok. Čo sa dialo s vozidlom počas toho, keď ja som bol doma, mne môže byť absolútne jedno a mňa sa to absolútne vôbec netýka, lebo ja svoj čas mám plnohodnotne vydokladovaný. V takomto prípade, pri takomto použití aut režimu v rámci areálu toho dopravného podniku, ja v podstate ale chránim tú firmu, nie seba. Ja mám svoj čas vydokladovaný, ale ja potrebujem zabezpečiť aj to, aby v tom tachografe nesvietila chyba, pokiaľ sa s ním bude v rámci toho areálu jazdiť bez vloženej tachografovej karty, preto si tam zadávam aut režim. Tachograf zaznamenáva pohyb vozidla aj bez vloženej tachografovej karty. Aj keď v tachografe nie je vložená tachografová karta, tachograf ako zariadenie stále zaznamenáva údaje o pohybe vozidla. Zapisuje rýchlosť, vzdialenosť a čas jazdy do svojej vnútornej pamäte do tachografu. Ak teda vozidlo jazdí bez karty a tachograf nie je v režime aut, tachograf vyhodí upozornenie: vozidlo sa pohybovalo bez vodiča a to je porušenie. Pri kontrole sa to zobrazí ako jazda bez karty. A to je teda priestupok nie voči vodičovi, ale bol by to priestupok voči prevádzkovateľovi firme, ktorá je zodpovedná za používanie tachografu v súlade s predpismi. Ak by vozidlo jazdilo bez karty a bez aut režimu, kontrola, napríklad polícia, inšpekcia práce a podobne, by mohla žiadať vysvetlenie. Prečo sa s vozidlom jazdilo? Kto s vozidlom jazdil? Pokutovať prevádzkovateľa, pretože tachograf ukazuje pohyb bez identifikácie vodiča. V niektorých prípadoch to môže vyzerať ako pokus vynechať záznam o jazde. Použitie režimu aut teda slúži ako legitímne označenie výnimky. Tachograf vie, že ide o povolený pohyb mimo sociálnej legislatívy. Režim aut tachografu jasne povie: táto jazda prebiehala mimo pôsobnosti nariadenia Európskeho spoločenstva 561 z roku 2006, preto sa nemá považovať za činnosť vodiča ani za bežnú dopravnú činnosť. Vďaka tomu tachograf nevytvorí záznam o porušení jazdy, teda jazda bez karty. Firma má čistý záznam o tom, že pohyb vozidla bol mimo režim dopravy. Napríklad posun v areáli, servis, umývárka. A pri kontrole je všetko v poriadku. Kontrolný orgán vidí, že pohyb vozidla bol legitímny, bol mimo pôsobnosti. Jedným z najkrajších príkladov využitia aut režimu pri práci s nákladným autom je práca v lese. Na tomto príklade si teraz ukážeme opäť prácu s tým aut režimom, ale krásne si tu vieme vysvetliť dopodrobná tú prácu s tou tachografovou kartou. Podobný príklad by som mohol uviesť trebárs pri práci niekde v kamenolome, na letisku, nejaké preprava batožiny a podobne. Ale k tomu drevu som sa dostal a je to taký najpraktickejší príklad. Tak poďme na to. Som vodič, ktorý pracujem na lesovoze, vozidle, ktoré v rámci nejakého lesného porastu zváža drevo. V našom príklade budeme mať v rámci toho celého lesného porastu 3 sklady s navozeným vyťaženým drevom a mojou pracovnou činnosťou je z týchto 3 skladov sústrediť, zvážať drevo na jeden centrálny sklad, skadiaľ potom to drevo sa bude ďalej expedovať. Pre správny spôsob použitia tachografovej karty je pre nás dôležité, kde ráno svoju pracovnú zmenu začínam. V
V prvom prípade parkujem svoje vozidlo na centrálnom sklade. Prichádzam do vozidla a už sa nachádzam v lesnom poraste. Začínam svoju pracovnú zmenu na neverejnej komunikácii. Nastavím si v tachografe režim Out a v tomto prípade nemusím do tachografu vkladať tachografovú kartu. Nie som na verejnej komunikácii, teda pre mňa neplatia povinnosti vyplývajúce z nariadenia 561. Celý deň sa budem pohybovať v lese medzi jednotlivými skladmi dreva. Nakladám drevo na jednotlivých skladoch a prevážam ho do centrálneho skladu. A počas celej pracovnej zmeny sa pohybujem len v lese. Teda na neverejných komunikáciách. Celú moju pracovnú zmenu nemusím mať v tachografe vloženú tachografovú kartu. Ukončím pracovnú zmenu, odstavím vozidlo, moja práca prebehla na neverejných komunikáciách. A počas celej pracovnej zmeny som pracoval v režime Out. Takže som do tachografu nemusel vkladať tachografovú kartu a v takejto situácii kartu využívať nemusím. Celá moja činnosť bude zaznamenávaná v tachografe ako práca v Out režime. Ukážme si inú situáciu. Opäť idem pracovať s drevom a počas dňa sa budem pohybovať v priestore lesa, teda na neverejnej komunikácii. Máme tu ale jeden rozdiel. Ja ráno začínam svoju pracovnú zmenu na sídle firmy. Do lesného porastu musím prejsť, povedzme, takých 15 kilometrov. Pri presune budem prechádzať po bežnej verejnej komunikácii, po verejnej ceste. Pohybujem sa po verejnej komunikácii a preto pre mňa platia pravidlá vyplývajúce z nariadenia 561 z roku 2006. Mám teda povinnosť v tachografe používať tachografovú kartu. Na začiatku pracovnej zmeny prichádzam do vozidla, ktoré parkujem v areáli firmy. Do tachografu vkladám tachografovú kartu. A do lesného porastu sa presúvam po verejnej ceste na miesto svojej práce. Ďalšia činnosť však bude prebiehať opäť na neverejných komunikáciách. Môžem teda znovu využívať Out režim. Do tachografu nastavím režim Out a čo karta? Vybrať, nevybrať? Karta v tomto prípade už musí zostať v tachografe, ako sme si hovorili skôr. Pokiaľ tachografovú kartu vložím do tachografu, môžem ju vybrať až na konci pracovnej zmeny. Vykonávam rovnakú činnosť ako v predchádzajúcej situácii, nakladám, prepravujem, vykladám drevo v rámci lesného porastu, rovnako využívam Out režim, akurát v tomto prípade mám kartu vloženú počas celej pracovnej zmeny v tachografe. Poďme si to trošku skomplikovať. Vozidlo parkujem na centrálnom sklade, teda na neverejnej komunikácii. Ráno prichádzam do vozidla a začínam svoju pracovnú zmenu. Keďže som na neverejnej komunikácii, chcem pracovať v režime Out. Tachograf nastavím, začiatok, Out režim. Idem jazdiť v rámci lesného porastu, teda do tachografu kartu vkladať nemusím. Budem jazdiť bez vloženej tachografovej karty. Opäť vykonávam svoju prácu. Nakladám, prevážam, vykladám, pohybujem sa v lese medzi jednotlivými skladmi dreva. Nakladám drevo na jednotlivých skladoch a v rámci celého lesného porastu ho prevážam do centrálneho skladu. V doobedných hodinách som celý čas pracoval v rámci lesného porastu. O 12:00 bolo však potrebné odviesť jednu prepravu k zákazníkovi na pílu. Odchádzam z lesného porastu a budem pokračovať po verejnej komunikácii. Čo to pre mňa znamená? V tachografe nastavujem koniec Out režimu. Prechádzam na verejnú komunikáciu, teda ho už využívať nemôžem. Pre túto jazdu už pre mňa platia pravidlá vyplývajúce z nariadenia 561 z roku 2006. Takže do tachografu vkladám tachografovú kartu a pokračujem podľa predpisov. Prepravu som vykonal, drevo som odviezol a vraciam sa späť. Prichádzam do lesného porastu. Znovu som na neverejnej komunikácii a opäť môžem použiť Out režim. V tachografe si opäť nastavím začiatok režimu Out, kartu z tachografu však už nevyberám. Karta musí zostať tachograf až do konca pracovnej zmeny. Z toho vyplýva, že aj keď som začal a jazdím na neverejnej komunikácii a nemusím mať v tachografe tachografovú kartu, ako náhle vychádzam na verejné cesty, kartu vložiť musím. A už je úplne jedno, či sa vrátim alebo nevrátim do lesného porastu, či budem alebo nebudem na verejnej komunikácii, alebo budem využívať
out režim, tachografová karta už musí zostať v tachografe a vyberám ju až večer, keď skončím svoju pracovnú zmenu a odchádzam od vozidla. Pre správne používanie tachografovej karty je pre mňa teda dôležité, kde svoju pracovnú zmenu začínam. Začínam svoju pracovnú činnosť na neverejných cestách, v tom prípade tachografovú kartu do tachografu vkladať nemusím. Pokiaľ vykonávam svoju činnosť, a to či celú, alebo len čiastočne na verejných cestách, už tú kartu tam musím mať vloženú a už ju nemôžem vyberať len na konci pracovnej zmeny. A sme na konci, priatelia. Vieme, čo je to out režim, vieme, kedy ho využívať, ako ho využívať, ako pracovať s tachografom a vieme už aj to, ako budem pracovať s tachografovou kartou. Zostáva nám posledná téma. Výnimky. Sú určité situácie, typy vozidiel, ktoré môžu využívať out režim nielen na neverejných komunikáciách, ale aj počas bežnej jazdy, počas bežného dňa, počas bežnej pracovnej zmeny. A tomuto sa povenujeme na budúce. Ďakujem vám za pozornosť, priatelia. Majte sa pekne.